26. september je známy ako Svetový deň srdca. Srdcovo-cievne ochorenia každoročne usmrtia 100 tisíce ľudí. Ten náš slovenský deň srdca je už 24. septembra. V slovenských mestách je k dispozícii 252 meracích staníc, kde si budeme môcť odmerať krvný tlak, index telesnej hmotnosti, obvod pása a hodnoty cholesterolu. Okrem toho bude na Slovensku k dispozícii aj 8 vlakov zdravia a do kampane sa zapoja aj všeobecní praktickí lekári vo svojich ambulanciách. Aj v meste Čaca si mohli občania nechať bezplatne odmerať svoj krvný tlak a obsah cholesterolu v krvi a oboznámiť sa so svojím zdravotným stavom. Akadémia vzdelávania spolupráci so Slovenskou nadáciou srdca a Slovenskou kardiologickou spoločnosťou už po štvrtýkrát organizovala meranie pre občanov mesta. Obyvatelia Čace mali možnosť v tento deň vidieť v uliciach zdravotnej hliadky, ktoré oboznamovali okolo idúcich na jedinečnú možnosť zistiť, ako na tom sú po zdravotnej stránke. Merania v meste Čaca sa konali v spoločnej mestskej úradovni. Cieľom tohto projektu, ktorý sa nazýva Most, čiže Mesiac o srdcových témach, je to vlastne edukačný projekt, ktorého úlohou je oboznámiť ľudí s rizikom kardiovaskulárnych ochorení. Čiže dneska uskutočníme merania tu na v krásnych priestoroch spoločnej úradovne mestského úradu. Každý, kto k nám príde, alebo koho naše hliadky zdravia, ktoré sú rozmiestnené po meste pošlu, vlastne bude mať odmeranú hladinu krvného tlaku, cholesterol a bude poučený o rizikách kardiovaskulárnych ochorení. Všetci dostanú tzv. Kód zdravého života alebo kartičku. Ja by som možno k tomu kódu života, ktorého čísla sú 0, 35 a 120, 80. 0 znamená 0 cigariet, čiže netreba fajčiť, treba sa starať o svoje zdravie. 30 je 30 minút pohybu denne, 5 je hladina cholesterolu a 120 na 80 je hladina tzv. Optimálny krvný tlak. Takže toto všetko sa naši vlastne klienti alebo tá ľudia, ktorí k nám dneska prídu, dozvedia a vlastne o tomto všetkom budú poučení. A tak cieľom tohto merania je zistenie hodnoty cholesterolu v krvi, čo je veľmi dôležité pre z hľadiska prevencie srdcovo-cievnych ochorení. Je to prístroj, ktorý je zameraný na meranie priamo cholesterolu, odoberie sa kvapka krvi z prsta a vlastne po trojminútovom odčítaní sa ľudia, ktorí majú záujem, dozvedia hodnotu. Ďalším odporúčaním, ak sú tie hodnoty v norme, tak je to všetko v poriadku. Zrejme ten človek, ktorý si dané meranie dal previesť, má správnu životosprávu. Ak sú hodnoty vyššie, nasmerujeme ho na preventívnu prehľadku, respektívne na odber krvi k primárnemu lekárovi, tým je obvodný lekár. Možnosť zmerať si svoj krvný tlak využil aj primátor Čaci Jozef Ražel. Všetci tí, ktorí sa zúčastnili Dňa srdca, obdržali papierové srdiečko. Zmena životného štýlu a lepšia starostlivosť o svoje zdravie priniesie každému zníženie rizika srdcovo-cievneho ochorenia. Nezabúdajme, že prvá zmena musí začať našej mysli, v našom správaní sa k svojemu zdraviu, že tú zmenu naozaj chceme pre seba uskutočniť a hlavne, že chceme byť so svojimi najbližšími čo najdlhšie v plnom zdraví.